Premýšľam, aké jedlo Ben pripravil na prvú výzvu. Wow, melón? Ale ako to môže byť zaujímavé pre... No, Aké Emma... máš nápady? Určite môžeš prísť s niečím iným. Hej, buď opatrný. Áno, zdá sa, že teraz má Emma oveľa menej možností na prípravu melóna, ale stále môžeš niečo vymyslieť, však? Myslím, že mám nápad. Super nástroje, ale ako ti pomôžu? Nie, to určite nebude fungovať. Aj to... Nie, to nebude fungovať. Pedro, bojím sa spýtať, ale na čo ho potrebuješ? Tento melón už nazbieral toľko prachu. To určite nie je dobrá voľba na jedlo. Emma, ty to ideš vyhodiť, však? Ó nie, ona chce takéto jedlo servírovať Benovi. To je hrôza. Áno, babička je sklamaná. Je čas ukázať Eme, ako vyzerá krásne podanie melóna. Poďme na to. Skvelé! Pozrime sa, čo je vo vnútri. Wow, melón bol perfektne očistený. Teraz vezmeme špeciálny nôž, aby sme ho krásne nakrájali. Wow, zostáva len položiť tieto perfektné kúsky na tanier. Hotovo. Zdá sa, že zostal jeden navyše. Prečo ho nezjesť? No, teraz je rad na našu kuchárku Betty. Pozrite sa pozorne, pretože pracuje skutočný majster. Wow, aký nezvyčajný tvar. Toto je skutočné umelecké dielo. Teraz Betty odreže trochu viac z okraja. Teraz takto. Niečo chýba. Počkajte, Betty robí zázraky. A pozrite sa na to. Je to neuveriteľné. Je to jednoducho dokonalosť. Bravo, Betty. Všetky 3 jedlá sú hotové, čo znamená, že je čas urobiť rozhodnutie. Wow, ako skvelo všetko vyzerá. Začnime s týmto jedlom. Aký šťavnatý kúsok. Melón bez šupky je super. Určite sa mi to páči. Tak čo je toto? To je vtip? Na melóne je nejaká špina. Odporné. Wow, ale toto je už zaujímavé. Skúsme to. Som zvedavý, či sa Benovi bude páčiť Bettino jedlo. Zdá sa, že jeden kúsok mu nestačil. To je už dobré znamenie. Zdá sa, že výber je medzi jedlom babičky a Betty. Samozrejme, naša kuchárka vyhráva. Gratulujeme Betty. Dôstojné a najmä zaslúžené víťazstvo. Čo môžem povedať? Majster. Nová výzva. A toto je vajce s prekvapením? Wow! Ako sa to varí? Nemám tušenia, ale skúsiť to môžem. Čo môže byť jednoduchšie? Potrebujem toto a tamto a toto. A ako to uvarím? Môžeme to skúsiť takto a aj takto. Vyzerá to tak, že babkino vajce vyšlo zo škrupiny. A čo by mala teraz urobiť? Samozrejme. Vylieme zvyšky vajíčka, škrupinu necháme, tá sa nám zíde. Teraz trocha želatíny a trochu vody. Vložíme tam kúsok kiwi a zamiešame to. Potom musíme urobiť to isté, ale s inou farbou. Wow, je tu toľko rôznych krásnych farieb. Teraz vezmeme získanú tekutinu a striekačku takto. Skvelé. A teraz sa nám schránka zíde. Nalejeme do nej tekutiny rôznych farieb. Super! Ale Betty sa zdá nebyť ohromená. Ukážem ti, čo je skutočné vajce s prekvapením. Najprv roztopíme bielu čokoládu. Vyšla z toho dokonalá čokoládová krém. Nalejeme ho do 3 rôznych nádob. Teraz pridáme trochu farby. Perfektné. 1, 2, 3. Teraz potrebujeme špeciálnu formu na vajce. Nalejeme tam náš zázračný krém. Trochu to pretrepte, teraz ostáva ochladiť. Poďme to otvoriť. Áno, presne to potrebujeme. Úplne dokonalé. Pridám trochu šľahačky a náplň do našej škrupiny. Zavriem to. A vojla! Najlepšie prekvapivé vajíčka na svete sú pripravené. Nech je to tak.
Je čas olúpať škrupinu a pozrieť sa na môj výsledok. Áno, myslím, že môj dezert sa Benovi zapáči viac. Len sa pozri na tú krásu. Emma, čo robíš? Nič. Emma skutočne potrebuje prísť na to, čo robiť. Neostáva veľa času a zdá sa, že má nejaký nápad. Možno je toto prekvapenie, ktoré bude vo vajci alebo v balóniku. Rozumie niekto, čo plánuje? Čo? Nutella? Prečo Emma zakrýva túto misku nutelou? Toľko otázok. Iba jedna vec je úplne jasná. S nutelou vyzerá aj balón chutne. Stále áno. Aby to všetko dávalo zmysel. Teraz posledný dotyk. Áno. Sladké posypanie. Ale stále to nie je jedlé. No, čas vypršal. Čas, aby sa Ben rozhodol. 1, 2, 3. Začnem týmto. Toľko farieb. Je to žele? Nemám rád žele. Celkovo to nie je zlé. Čo tu máme? Wow, toľko šlahačky. Milujem to. A čokoláda. Len sa rozplýva v ústach. Úžasné. Aký obrovský dezert. Wow. Emma, bol to vážne len žart? Aspoň prekvapenie bolo skutočné. Hoci niečo mi hovorí, že to nebude stačiť. vyhrať. Kto vyhrá, Ben? Samozrejme, je to Betty pokrm. Ďalšie sebavedomé víťazstvo. Bravo! Aké víťazstvo v 3. kole? Donut? Skvelé! Dúfam, že naši účastníci majú dostatok skúseností s varením donitov a dokážu nás ohromiť svojim kulinárskym umením. Zatiaľ, čo Betty sebavedomo začína pripravovať cesto, samozrejme pre profesionálku ako ona, nie je nič jednoduchšie. Eraz to šľahá! Aká rýchla práca! Cesto je takmer hotové. Už len drobnosť zostáva. Nakrájame veľký kus cesta na niekoľko malých. Počkať, prečo to Betty robí? Chystá sa variť veľa šišiek? Teraz pridáva farbivo do kusu cesta. Aké krásne! A kúsok! Teraz ho musíme rozvalkať. Poradne ho vyvalkáme valčekom takto. Zdá sa, že teraz je všetko jasné. Tiež vyvalkáme ostatné kúsky pomaľované rôznymi farbami. Položte kúsky na seba a teraz to všetko premeníme na jeden veľký dúhový kus cesta. Potom to takto zatočíme. Ocko, aké krásne. Teraz to musíme upiecť. Och, aké čerstvé jablko. Budem ho potrebovať. Hej! Máme zlodeja v kuchyni. Emma, radšej var. Babi, dávaj pozor. Emma ti zje všetky suroviny. Aha, zdá sa, že náš zlodej bol odhalený. Čo s ňou urobíme, babka? Musím o tom premýšľať. Nie. Nie je lepšieho spôsobu, ako naučiť tyrana nežla. Och, žart. No, nerob to, Emma. Namiesto sladkosti jablka ťa teraz čaká horkosť čerstvej cibule. To je nechutné. Možno toto trochu privedie Emu k rozumu. Hej, zobuď sa, Emma. Je najvyšší čas, aby si začala variť. Čo vlastne robíš? Zaujímavý spôsob, ako dať donutu potrebný tvar. Hlavné je, že to fungovalo. A šľahačka. Nie je to zlé. Trochu cukríkov navrch pre extra chuť. Áno, bohužiaľ, iba trochu. Och, to je v poriadku. Bude to stačiť. Teraz sa Emma môže pokojne vrátiť k svojmu telefónu. A čo babičkino jedlo? Wow! Babička dá kúsok jablka na paličku. Ponorí jablko do cesta. A teraz ho brusí do vriaceho oleja. Len pár minút a... Wow! Ako chutne to vyzerá. Polievame túto krásu čokoládovým sirupom. Náš šéf-kuchár má takmer všetko pripravené. Aký veľký a krásny donut. Potom ho prereže na polovicu. Vyzerá to, že pridá náplň. Ach, koľko krému, trochu ozdôb, perfektné. Teraz to všetko zakrieme zhora. Hotovo. Wow, Emma, vlastne začíname. Ďakujem za sledovanie.
Ó, áno, dobrú chuť. Kto vyhrá v treťom kole? Zdá sa, že Ben chce začať s Bettíným donutom. Čo? Ó, je to také veľké. Toľko zelené v Zdá tom. sa, že je príliš veľký a je v ňom príliš veľa krému. Rozpadol sa. Dobre. Teraz je na rade Emma. Musím povedať, že vyzerá dobre. Ochutnajme to. Nie je zlé. A nakoniec, babkin šiška. Wow. No, Ben, čo povieš? Je to dobré. Áno, určite sa mu to páčilo. A my sme sa rozhodli o víťazovi. Blahoželáme babičke. Toto je zaslúžené víťazstvo. Áno. Ďakujem ti, vnuk. No, ty budeš prvá! Skvelé! Uvidíme! Och, preboha! To sú šváby! Počkaj! Sú skutočné? Vôbec sa nehýbu! To je zvláštne! To je také pekné. Je to jasné! Sú vyrobené z čokolády! Hurá! Julia, pozri! Zober to! Neboj sa! Je to len čokoláda a je veľmi chutná! Do boha! Julie sa bojí. Tak to nechajme tak. Ja budem v pohode so svojimi švábmi sama. Gumi! Sníval som o tom? Kde je Niko? Jesť šváby? No tak! Je to tvoja chvíľa! Mňam! Zachraň ma! No tak, Julie, príď sem a otvor to! Dobre. Poďme Dobre! To je chlpaté. Sú skutočné a budeš ich musieť zjesť s niečím. Ľudia nimi hryzú. Možno si robíš srandu? Nie. Ja som povedal, že to urobím. Čo sa deje? Tam je... O nie! Moje niesle sa rozbijajú! O nie! Čo? Vidíme sa? Je to lepšie? Vidíš ich? Je to tu! Je to na stole! Nech sa páči! Vítajte v novej výzve. Môžem začať? Och, dostal som fotoaparát! Ako super! Julie, môžem ťa odfotiť? Usmej sa! Aha. Skvelé! A tu je tvoja fotka! Dobre, áno. To by bolo vtipné! Čo? Vieš to? Ukáž mi. To je smutné. Nepáči sa mi to. Dobrý nápad. Niko, mohli by sme sa odfotiť spolu. Kým nemáš šťastie, nasadím si masku a vystraším ju. No, uvidíme. Čože? Tak sladké. Neviem. Toto je smiešné. Si blázon? Otvor svoj vrchnák. Wow, mám tiež fotoaparát. Hurá. Ale vonia to veľmi sladko. Je to jasné. Áno, je to čokoláda. Pozri! Odfotil som tanier a zmenil sa na čokoládový. To je úžasné. Chutné. Veľmi mi to chutí. Máš šťastie. Pusti ma, prosím. Čo? Ani náhodou. Zjem to za pár sekúnd. Uvidíš. Už ma to unavuje. Nechcem hovoriť. Nebudem to plánujete zohrať. Tada! Ale kamera je stále tu! Hej,
Mami, vráť mi to! Povedala som, vráť mi to! Ó, náš stôl je teraz z čokolády! To je neuveriteľné, úžasné a lahodné! Môžem ísť prvý? Pane, to je magická lampa. Julie, čo sa stane, ak ju pošúcham? Hej, kde sú všetci? Čo? Čože? V mojej je cukrík. Je naozaj bystrá. To je ale chutné jedlo. Mami, Nikol, podelíš sa so mnou, prosím? Čau. Nie? Máš svoj vlastný? Nie. Dobre. Mám skutočnú lampu. Aká je krásna. No. Poďme ju otvoriť. Čo sa deje? Dámy, som mocný džín! Witches! Vytvorte 3 slova. Ahoj, bude to hotové. Urob 3 želania. Ach, áno. Chcem čokoládového baránka, ako má Nikol. Kam si šiel? Kde je lampa? Obleč sa ako on. Ďakujem. Nie sú tu žiadne sladkosti. To je veľmi tučné. Au, tak nádherne tučné. Je to fakt super. To je naozaj úžasné. Teraz si to užijem. Je škoda, že mi došli cukríky. Nie, počkaj. To ani nepomyslí. Možno je moja lampa tiež jedla. Teraz som 100% spokojný. Je to naozaj chutné. Ach, aj ja som spokojná. Dobre. Čau. Nie! Našiel som... Ó môj Bože. Som taký smoliar. Počkaj. Čo? To je znova paprika? Och, ty si prvý. Nie, ty. Dobre. Kameň, papier, nožnice. Áno, ty začínaš. Vôbec to nechcem jesť. Poďme na to. Pomoc! Čo? Pozri, vo vnútri je čokoláda. To je skvelé. Mňam, to je kreslená zábava. Tiež veľmi mám rád čokoládu. Teraz si ste... Som hladný. Ďakujem za počúvanie. Počkaj chvíľu. Nemyslím si, že je to čokoláda. Mama mia. Mám oheň v ústach. Zachraň sa, ak môžeš. Musíme ísť do kuchyne okamžite. Tu je chladnička. Je tu Nikol? To je všetko. Mám toho dosť. Ďakujem, Nikol. Bez obav. Otvor to. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Kde sú? Aký roztomilý psík! To je Zlatičko! Julie, prosím, odpoď nás! Povedz sír! v technickom vybavení. Takže Vyšlo to naozaj super! Chceš sa pozrieť? Poďme. Áno, pozrime sa. Aj ja mám psíka. Ahoj, kamarát. Chceš kosť? Budeš ju milovať.
Je to zvláštne. Nemá hlad. Zahráme sa? Dotkni sa toho. Choď. Ako sa ti páči táto hračka? No tak, môžeš ju hrísť. Oj, tak sa majte všetci. Počkaj, nejde to. Prečo to vonia tak sladko? Je to jasné. Je to vyrobené z čokolády. Ďakujem. Ako som to nemohla hneď uhádnuť? Je to chutné. Kam ideš? Bál sa ťa. Čo? Ups! Prepáč! Čo? Pozri, Nicole. Mám hovienku na tanieri. Tie nepríjemnosti... Klamstvá sú všade! Urgentne! Máme núdzovú situáciu, dobre? Ahoj, to je. Všetko je. Pripravený. Čo by som mal odstrániť? Och, rozumiem. Len chvíľku. Pohľadám špeciálne vrecko na exkrementy. Už vás to nebude obťažovať. Dovidenia. Ďakujem. Áno. Ach, dobre. Je zima? Dvor? Dobre. Och, Dovidenia, nie. Nick, O, Karen. Bože. Och, môj. Čo by som mal vykopať? Musíme to skontrolovať. O, Pane Bože. Hajte. To nie sú. Počkaj chvíľu. To je také super. Čo robíš? No, Nemôžem si dobre. dovoliť to zjesť. Hlavné je, že čokoláda je veľmi chutná. Mňam! Ďakujem. Zmizni odtiaľto. Čau. Skvelé. Aká malá časť hubu, Bubi? Áno. A mám priemernú porciu. Sladké! Fúha! Fúha! Wow! Toto je najväčšia porcia metového žele na svete. Videli ste to? Čo je to? Prepáčte, ale nemôžem sa dočkať, až si vyskúšam svoju žuvačku. Skvelé. Je to veľmi chutné a môžete nafúknuť bublinu. Super! Dobre, to nie je nič Ďakujem. zvláštne. Som na rade. Dobre, poďme. Počkaj! Môžem byť ďalší, prosím? Dobre. No dobre, poddám sa ti. Ďakujem, Kenny. Chutné. Wow, aké lahodné. Pozri na to. Aké je to studené. Chutné. Ďakujem. Zdá sa, že mám novú super schopnosť. Je to ľadový dých. Pozri. Super a ochladzuje sa. Zachráň ma, ja som... Zmrazené zo zlata. Nemôžem sa hýbať. Hej, myslím, že som to prehnal. Prepáčte, ľudia. Ďakujem. Tieto syrové rezance sú také malé. Wow! Ashley mala viac šťastia. To je pravda. A som z toho veľmi šťastný. Wow, neverím svojmu šťastiu. Ups. Bude jesť rezance? Dobre, začni ty. Och, aká vôňa. Zjem to poriadne paličkami. Počkaj, čo? Nie. Au, no tak. Čo to je? Zjem to bez paličiek. Toto je vynikajúce. Baby, Nebolo som to... v poriadku. O môj Bože, Ross! Snívam, musím jo... Upokoj sa. Ďakujem.
Stále máš čas si to užiť. Teraz je rád na mne. Skúsme to. Vypnutí. Och, nečakal som, že to bude také lahodné. Je to úžasné. Tak dobre. A čo kečup? Takto to chutí lepšie. Tieto rezance majú úžasnú syrovú chuť a nechcem ju pokaziť kečupom. Prečo? Je to už preč? Dobre. Dobre, kto je ďalší? Moja hodina prišla. Hurá! Poďte, dievčatá. Chcem sa ďalej zabávať s kečupom. Na rozdiel od Ashley, jeden syrový príchuť mi nestačí. Chcem pridať čo najviac kečupu na rezance, aby to bolo výraznejšie a mega super. Toto je potešenie. Vždy som o tom snívala. Mimochodom, nemám obyčajnú vidličku. Mám prístroj, ktorý dokáže navinúť rezance super rýchlo. Hlavné je stihnúť to vložiť do úst a pomôže mi v tom druhá ruka. Som nadšená. Zdá sa, že som celý život nejedla, aby som si teraz predĺžila potešenie. Ahoj. Hej, zdá sa, že Kenny sa zbláznil. To je isté. Och, to je úžasné. Čo? Počkaj, ja som práve Nikdy to začal. neskončilo tak Nemohlo. rýchlo. Och, dievčatá. Aký si vtipný. Aha, prepáč. Je to tvoje? Nechal som sa uniesť. Ďakujem. Áno, ďakujem. Dúfam, že ti nevadí, keď dokončím svoju časť takto. Áno, žiadne spôsoby. To je pecka. Pozri na to. Áno, je to vyrobené z... Marmeláda? To je vtip. Wow. Wow. Toto je neuveriteľné. Aké šťastie. A môj kabát skoro nie je vidieť, pretože je taký malý a aj tak je lepší ako nič. Dobre. To je super. Užívam si každý kúsok. Och, hej, Lashley, nechaj to na mňa. Poď, toto je moje. Dobre. Stále mám tu celý stredne veľký kola a môžem s ňou robiť, čo chcem. Najprv to rozrežme na polovicu. A teraz to rozdelíme na tieto pásiky a potom na kocky. Vidíš? Pozri sa na môj nápad. Nebola to zábava? Dobre. Skúsme to. Tak super. Je to prvýkrát, čo som ochutnal marmeládu s takou chuťou. Je to veľmi nezvyčajné. Kenny, čo robíš? Tu. Dobre, chápem. Von! Au. Už si zjedol svoj džem. Nechaj ma si ho naplno vychutnať. Také chutné. Chcem to zjesť celé naraz. Konečne! Už som počítala sekundy, kedy si môžem vyskúšať svoju super mega kolu. Aké chutné jedlo to je. Áno, milujem to. No, priateľka, je čas dať z teba etiketu dole. A ochutnať ťa. A mám krásny nápad. Mám Poďme. nádherný nápad. Najväčší Nalejme pohár, to aký všetko mám. do- Áno, to nie je také jednoduché. No, to je v poriadku. Teraz... Všetko roztopím fénom a z toho vznikne nádherný nápoj. Ach, áno. Ďakujem. Ďakujem. Och, je to tak lákavé. Ach, nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. Ó, áno. Myslím, že to bude ešte chutnejšie ako predtým. A poďme pokračovať.
Aby som bol úprimný, myslel som si, že to zaberie menej času, než to v skutočnosti trvá. Takmer hotové. Pripravený? Hej, hej! Skvelé! Je čas vyskúšať, čo mám. Ó, je to také šťastné. Ó, áno, teraz je to ešte chutnejšie ako predtým. Áno, chceme sa pokúsiť Upokojte sa, ľudia. Nevyšlo to. Poď, Roxy. Vypí to, chce to zlato. Áno, bolo to úžasné, ľudia. Ňam. Hej, ani na to nemyslí. To je P. Toto je najmenšia porcia fíz, akú som kedy videl. A mám priemernú porciu sladkostí. Milujem ja to. len. Jej! Hurá! Dostal som... Najväčšia porcia a bude to skvelé. Ashley, si v prvej. Dobre, tak sa pozrime, čo sa stane. Čo? Ako sa ti páčia moje mini ohňostroje? Tak, to je všetko. Práve do oka. No tak. Dobre, skúsme. Vyskúšaj moje Pop Rocks. Zdá sa, že ohňostroje začínajú. Pozrime sa. Je to veľmi cool. Páči sa mi to. Zaujíma ma, čo sa stane, ak si dám celý balíček do úst. Tak sa priprav. Nie! Myslím, že Vyšlo to je z kontroly teraz. Prepáč, to nie. Nie toto. Viera je rozliatá. Pod stole. Nie. Zachránte sa znova. Dobroty, príliš veľa ohňostrojov. Je to... Všetci nažive? No, pozrite sa, jakú sme urobili. Domy rovnakej farby, poďme hrať. Dievčatá, nebojte sa. Všetko som objednal a tu je naša zásielka. Super! Poďme rozbaliť krabice a začať pripravovať naše domy. Na mojom pozemku, prosím, upracte to. To je oveľa lepšie. Táto potkana vyzerá roztomilo. Mám toľko prachu. Vidím, že každý začína so svojimi domami. Už viem, čo robiť. Emma, prepáč. Emma, upokoj sa. Dobre, dám ti maškrtu. A ja som Tempia. Perfektný nápad. Pozri sa na to. Aké skvelé. Hej, zmizni odtiaľto. Toto je môj dom. Teraz ho namalujem na modro. Hotovo. Pozri sa na tú strechu. Super. A dáme tam nejakú dekoráciu tiež. To je pretekárska dráha pre moje parádne autá. A môžeme tu dať vlajku, aby všetci vedeli, kto tu býva. Nie je so mnou nič zlé. Len som chcel dať žlté záložky okolo domu, ale nevyšlo to. Skúsme to znova. Uprav tú šmuhu lepšie. Teraz potrebujem nafúknuť balón. Idem postaviť najkrajší dom na svete. Odkiaľ to prišlo? Mary, je to tvoj balón? Mary, máš taký krásny dom. Videli ste Maryn dom? Chalani už ozdobili svoje domy. Čo mám robiť? Správne. V krabici mám rúžový koberec. Moje. Je
Nie je to také ľahké, ako som si myslel. Aj tak viem o niekom, kto mi môže pomôcť. Starší nedokážu nič urobiť správne. Ahoj? Môžeš mi pomôcť? Ahoj. Perfektné. Prečo som na vás nezavolal už skôr? Toto je oveľa rýchlejšie. Aké milé srdiečko. Ahoj! Ach, perfektné! Och áno, musím ti zaplatiť. Mám veľa peňazí, takže... Ahoj. Tu máš. Dovidenia. Ako sa ti páči môj dom? Je cool? Aký chutný banán. Počkaj, môžem ho zasadiť na trávniku a pestovať banán. Môj banánovník už vyrástol. Vyzerá to neuveriteľne lákavo. A môžem sa tu uvoľniť a opalovať. Klobúk a veľký chutný koktejl. Perfektné. Och, Mary má na trávniku banány. Som taký hladný. Mám nápad. Mohol by som urobiť basketbalové ihrisko. Chamtivosť. Hovorím ti. Budem sa tak Čo veľmi tu? baviť. Veď som uvoľnený basketbalista. Dokonca ma pozvali na turnaje, kde slabý a tretí z troch. A ten môj podpisový hod. Prepáč. Môžeš mi hodiť loptu? Hej, super. Ako to urobil? Nechcem skladať hojdačku pre dvoch. Asi to nie je také ťažké. Podarilo sa mi to. To je super. Budem na nej milovať svoju obľúbenú hojdačku pre hračky. A tu bude stať moja roztomilá poštová schránka. Určite jej chýbajú nejaké milé nálepky, aby bola krajšia. Čo tam robí? A čo robí Mike? Počkaj. Zadrž. Vidíš? Som to, čo robí poštová schránka. Práve som dostal nápad. Z tejto obyčajnej žltej krabičky urobím niečo úžasné. Tam budeme mať nejaké kvety. Náfal. Čože? Dievčata si vyrobili svoje krabičky na jedlo? Chcem jednu tiež. Táto modrá krabička vyzerá trochu nudne, ale mám nápad. Dajme na ňu dinosaura. Super! Ahoj, poštár! Priniesol si mi nejaké listy? Oh, wow! Je to z Afriky. Zabiť? Ďakujem. Som rád, že som vám mohol pomôcť. A mám pre vás niečo, pane. Jedu. Yes, sir. Chránka ma uhryzla. Myslíš si to? To je vtipné. No, žiadne listy pre teba. No, úžasné. Som rád, že... To je tak Pozri na mňa. žena, ktorú chcem Ty si vziať taký, so sebou. Sú taká krásna, že som sa No, pozrel na ďakujem, len na budúce stojte na nohách. Vidím, že všetci mali čas ozdobiť svoje trávniky. A je čas ozdobiť vaše domy zvnútra. Jej, Mike, čo robíš? Zvnútra namalujem svoj dom na modro. Wow! A dáme na podlahu modrý penový koberec. Čo ešte urobím? To je pravda! Potrebujem poličku na všetky svoje zbrane a hračky. Tu budú vyzerať skvele. Úžasné. Úžasné. Huggy Wuggy, stráž moje hračky. Nie, musím pripevniť pár diamantov, ktoré som nedávno našiel v Minecraftu, na steny. Dynamitové egule. Perfektné! A potrebujem miesto pre môjho nového potkana. Pomenoval som ho Jack. Urobíme si zábavnú zónu. Je to super. Wow,
Mike spravil skvelú prácu s dekorovaním svojej izby. Myslím, že by som mala urobiť niečo podobné tiež, ale vo svojom vlastnom štýle. Najprv sa pozrime na steny. Určite potrebujem trochu viac rúžovej tu. A s tým mi pomôže môj rúžový lak na nechty. Dobre. Všetko vyzerá presne tak, ako som chcela. Super! A teraz pár Nepáči sa mi tá rúžových karta. oblakov a obrázky s mojim priateľom. Poďme na to. Spolu to vyzerá tak roztomilo. Toto je miesto, kde sa čajová miska dokonale hodí. A moja roztomilá výzdoba. Ó, áno! Trochu hudby neuškodí. Učešem si tu vlasy. Ježiš Mier. Kristus. Úžasné! A tu je moja tučná mačička. Samozrejme. Si najúžasnejšia mačka na svete. Milujem ťa. Už si všetci zariadili izby a ja nie? Toto všetko treba hneď zmeniť. Musím natrieť steny mojou obľúbenou žltou farbou. Som v slnečnej izbe, takže je tu vždy teplo a pozitívne. Teraz pokračujem a potrebujem piesok, aby som sa cítil ako na pláži. Ahoj! Prosím, komentujte! Ahoj, môj roztomilý malý kačička, pôjdeš? Na stenu. Tu je celý regál mojich obľúbených hračiek. Ahojte všetci, mám vás všetkých rád. A potom je tu kútik, kde môžem kresliť. A zahrať na mojej ukulele. A tento obrázok by vyzeral skvelo práve tu. Pozrite sa na to. Je to obrázok mňa a môjho psa Jerryho. Jerry, Je taký rozkošný. čo povieš? Tu je tvoje miestečko, kamarát. Jerry, chceš kostičku? Chceš kostičku? Nech sa páči. Dobrý chlapec. Tieto domy sú úžasné. Wow, toto sú kozmetické tašky a je tu veľa kozmetiky. Aká zábava. Rebekina je farebná a Jillina je hnedá. Poďme vyskúšať nejaký make-up. Len si potrebujem upraviť líčenie pier. Skvelé. Farba mi sedí. Moje pery sú také krásne. Och, aj ja to chcem. Môj rúž zaujímavo vonia. Skúsme to. Och, je to čokoláda. Aké super. Ale môžem si dať aj rúž. Aj keď je rúž čokoládový, je červený. Môj rúž zlomil sa. Ale je stále chutný. Fuj! Áno, tvoj čokoládový make-up je hrozný. Ja viem urobiť skutočný make-up a bude pekný. Poďme si napudrovať tvár. Teraz si vezmem svoju paletu. Wow, to sú krásne farby. Páčia sa mi. Nechám si tu naniesť nejaké očné tiene. Wow. Čo robíš, Jill? Môžem si tiež naniesť očné tiene na viečka. Je to krásna hnedá farba a chutí dobre. A mám dokonca aj lícenku. Dajme si trochu lícenky na líca. Wow, môžem dokonca zjesť svoj štetec. Super. Jill, máš čokoládu po celej tvári. To je hrozné. Pozri sa na seba. Och nie, naozaj mám čokoládu po celej tvári. Aká nočná mora, musím si to zotrieť. Vyzerám hrozne. Prečo plačeš? Aj keď to vyzerá smiešne. Ale mám aj čokoládové zrkadlo. Skúsme to. Chutné. A ty nemáš nič iné na jedenie. Pozrime sa, čo je teraz vo vnútri palety. Wow, áno, vo vnútri sú ďalšie čokoládové cukríky. A sú také sladké a z žele. Mňam. Och, aj ja by som to rád ochutnal, ale nemám nič. Jill, podelíš sa? Naozaj to chcem skúsiť. Chceš vyskúšať môj parfum? Vonia úžasne. Dobre, tu máš. Dobrú chuť. Ha. Jill, čo si to urobila? Moja tvár je pokrytá čokoládou. To je hrozné.
Teraz máš kompletnú kadernícku sadu. Sú tam nožnice a hrebeň a dokonca aj fén. Určite môžeš vytvoriť skvelé účesy. Jill sa rozhodla to hneď vyskúšať. Vyzerá to, že máš kompletnú sadu. Nevyzerá to ako čokoláda. A čo, Rebeka? Má čokoládovú sadu. Skús to. Je to určite chutné. Teraz žiarlíš na Rebeku, Jill? Ona je niečo chutné. Áno. Pozrime sa na hrebeň. Skúsme si najprv učesať vlasov. No, môžem ich tiež učesať. Wow, skvelé hrebené. Jill, čo ešte máš? To je určite fén. Používaš to na sušenie vlasov. Vieš to však? Ako to robí Rebeka. A môžeš ho použiť aj ako mikrofón na spievanie, myslím. Och, určite to funguje, Jill. A je to silné. Skvelé. Fén je určite skutočný. Smoliar. Môj fén je určite čokoládový. Skúsme to. Je to chutné. Jill je agresívna. Prepáč, Jill, ale ty máš skutočnú vec, zatiaľ čo Rebeka má čokoládu. Poďme urobiť nejaké krásne účesy. To bude skvelé. Čo robí Rebeka? To je dobré, ale Jill určite nevie, ako používať natáčky. Viem, čo robiť. Tvoje natáčky treba zohriať však? Tak nech použijem fén. Och nie, čo robíš? Čokoláda sa roztopila a je všade po mojich vlasoch. No, Rebeka má neplánovanú čokoládovú masku na vlasy. A to je pravda, Jill, no tak. Prestaň, teraz máš problém. Rebeka je veľmi rozrušená, ide ti urobiť vlasy. Dávaj si pozor. Wow, to je účes. Rebeka, Jill určite nie je pripravená na také experimenty so svojím vzhľadom. Čo to je? A teraz máš veľké vedro z KFC kuracím. To je naozaj super. Ktorým by sme mali začať? Jill sa zdá mať čokoládové, ale Rebeka má skutočné. Poďme to ochutnať a zistiť. Fuj, začneme s Jill. Dobre, určite to bude chutné. Poďme zhodnotiť chuť prvého stehna. Wow, čokoláda a karamel vo vnútri? Čo by mohlo byť lepšie? Je to tak chutné. Teraz vyskúšajme Rebekino kura. Určite bude tiež chutné. Rebeka sa rozhodla použiť príbor namiesto rúk. To je správna etiketa. Sme si istí, že Rebeka je prvá osoba na svete, ktorá jedla KFC kura s vidličkou a nožom. A ja to idem zjesť. Dokonalé. Dobre, nepotrebujem to. Nechajte ma použiť ruky. Je to jednoduchšie a vlastne aj chutnejšie. Kurča je také chutné. Zostali mi len kosti. Je to také dobré. A je ťažké prestať to jesť. Tak chutné a chrumkavé. Áno. Wow, Rebeka, kde sú tvoje spôsoby? Tu je kopa kostí. Zjedla si ich všetky tak rýchlo? To je úžasné. Ani som nevedel, že sa do teba toľko zmestí. To je super, ale vlastne mám zlé správy. Bolo to pikantné. Vidíš? Čo? Ach nie, Rebečíno kúra je pikantné. Bude ti zlé, miláčik. Si teraz celá červená. Aký obrovský plameň. Ach, čo to robíš? Máš na stole skutočný táborák. Rebeka, čo si to urobila? Ale môžem si pripraviť nejaké marshmallows. Bude to chutné. Rebeka, chceš trochu? Wow, Jill, ty vždy nájdeš riešenie problému. Je to joystick? Zaujímavé. Asi budeš hrať hry? To je skvelé. Rebeka má čokoládový, musí byť chutný. Jill má skutočný, ale obaja si môžete skúsiť zahrať hru. Poďme začať. Wow, toto je boj. Aké vzrušujúce. Určite vyhrám, Jill. Vzdaj to. No, to nie. Nie, Rebeka, tvoj joystick sa ti láme priamo v rukách. Buď opatrná. Videla si to? Ako to teraz budeš ovládať? Jill už začala jesť časti tvojho joysticku.
No, Rebeka hrala tak intenzívne, že sa jej joystick roztopil v rukách. Nie, nevyhral som. Ako mám dokončiť boj? Vyhral som. Hurá! Vyhral som. Pozri. KO. Čo je to tento raz? Jej, je to Coca-Cola. Rebeka má určite skutočnú a Jill má zvláštnu fľašu. Vyzerá ako čokoláda. Skús to, Jill. No, Jill niečo chystá. Rebeka, skúsiš to svoje? Dobre, odstraň viečko. To zvládnem aj ja. Teraz skúsme kolu. Fľaša je čokoládová. Je taká chutná. Idem vypiť svoju. Tak dobrá a sladká. Moja je určite lepšia ako tvoja. Dievčatá súťažia, ktorá má lepšiu kolu. Jill má fľašu plnú čokoládových cukríkov. Rebeka má celú fľašu koly. To je určite osviežujúce. Jill má stále čokoládovú fľašu a dievčatá, verte mi, obe máte chutné koly, len iným spôsobom. Netreba sa hádať. No tak, dievčatá, nebuďte také tvrdohlavé. Nie, môj je lepší. Uvidíš. Ani náhodou. Uvidíš. Nechaj ma najprv potriasť mojou fľašou. To dokážem aj ja. Vidíš? Nech sa páči. Nie, nech sa páči. Moja kola je lepšia. Čo sme to urobili? No, bitka s jedlom nie je niečo, čo by ste naozaj chceli robiť. A čo tam je? No, to je to, čo chcem jesť. Chutnú tortu. Fíha, vyskúšam to. Ahoj, Chris. Áno, žiadny problém. Vezmeme formu štvorcového tvaru, vyrežeme piškotový koláč a odstránime prebytočný. Odstrihol som ďalší trojuholník. Presne tak. A tu tiež. Och, čo to je? Poďme. No tak. Dobrú prácu, Betty. Takmer tam. Skvelé. Ďakujem, babka. Dobre. Teraz mám aj štvorcový tvár a mám super búba. Môžeš mi pomôcť? Dobre. Čo musím urobiť? No, myslím, že takto to bude celkom krásne. Dobre, poďme to otočiť. Ešte trochu. A je to hotové. Vidíš? Super tortový dom. Ako sa ti to páči? Je to pripravené? No, nie je to smiešné. Tu pridám orechovú polenu a nalejem hrubú vrstvu na všetko. Áno. Teraz sa použijú kvapky. Dobre. Dávaj pozor na svoju väžu z waflí. Prepáč, babička, ale môžeš to tak chvíľu podržať, kým ja ozdobím tortu týmito waflami? To bude nádherné. Pozri na to. Správne. Už to nemôžem udržať. Čo sa deje? Ach, aké nezmysly, babička. Môžeš prosím teraz podržať moju čokoládovú väžu? Čo? Ľudia, vy ma tu využívate. Prestaňte. No, len na chvíľku, babka. Musím si tiež ozdobiť dom, ale s čokoládou, nie s waflami. Áno, toto je perfektné. Milujem to. Dobre, babi. Vidíš? Áno, ale môj je lepší. To nie je pravda. Je moje. Už to nemôžem ďalej držať. Jejda, čo si spravil? To si bol ty, sme rivale. Stavím sa, že nemáš KitKat čokoládu vo svojom komíne? No, nemám, ale budem mať tekutý huba-buba. Nebojte sa, ľudia. Som v poriadku. Čo sa deje znova? Prestaňte s tým. Robíte ma šialeným. Končím. Tiež potrebujem upiecť tortu.
Tu je vodový melón. Nechajte ma ho teraz nakrájať. Babina skončila. Teraz potrebujem všetko ozdobiť šupkou a pridať trochu hrozna. Toto je zdravá voľba pre koláč. Viac popúl. A ovocie? Toto je perfektné. A nie len dom, ale aj záhrada. Vidíš? Sme hotoví, miláčik. Wow! Je tu tak veľa rôznych Áno. koláčov. Pozri na ten. Je z melóna, aha, a wafle. Skúsim najprv tento. Je v ňom toľko čokolády. To je vzrušujúce. Chutné. Aké dobré. Dobre, nechajte ma skúsiť tento. Zhuba búba. Wow. Tak cool. Ďakujem, Segra. A teraz toto majstrovské dielo z melónu. Wow. Také krásne a šťavnaté. Milujem to. Ahoj. A v záhrade sú hrozno. Wow. Ďakujem. Také osviežujúce. Čo? Bis? Kombinácia je víťaz. Vidíš? Hovorila som ti. Zdravé vždy vyhráva. Dobre. Čo tam máš, Zlatko? No tento raz chcem, aby si mi urobila sendvič. Jeden chutný, prosím. Dobre. To je jednoduché. Samozrejme, urobím si takýto sendvič, nakrájam klobásu na gulaté kúsky. Perfekt. Mám veľa. Two Banes. Čo je to? Shane, no. Ach, áno. Budem potrebovať túto krásnu formu na motýla, aby som vyrezala chlieb rôznych farieb. Ach, nie je to krásne? No, nech použijem trochu krému na vrch. Kyrie, poukladajte rôzne druhy ovocia na krém a prikryjte ho ďalším koláčovým chlebom. Och, dokonalosť. Chceš jahody, miláčik? Nie, no, použijem aj farebný chlieb. Ale nalejem na to trocha čokolády, niektoré smotany. Oh áno, čokoláda je vynikajúca. A nalejem na to marmelády. Milujem to. Tu sú marmelády Haribo. Urobím niekoľko vrstiev. A môj sendvič je pripravené. Vidíš? Perfektné. Ach, aké krásne. Dobre urobené, miláčik. Wow, čo to je? No, a pokračujeme so syrom, zeleninou, klobásou. Dobre. A teraz ďalšia vrstva sem. Tu sú paradajky, Doritos. uhorky. A ešte viac klobásy. Samozrejme, všetko ukončíme ďalšou vrstvou červené. Priatelia! Hotovo. Rozčuť. Choď! Wow, aký dlhý sendvič. Super! Urobili ste si to sami, šéf kuchár. No, čo je to? Najprv vyskúšam tieto malé. Pozri sa na tieto roztomilé motýle. Krémové a ovocné. Milujem to. Také chutné. Nech skúsim ďalší farebný sendvič. Je to s čokoládou a marmeládami. Tak dobré. Obe sú také sladké. Ale nech ma skúsim tento obrovský sendvič od Shell. Páni. Rozlučme sa. Tak šťavnaté. A je tam všetko, čo som chcel. Klobása, syr, paradajka a uhorka. Tak osviežujúce. Je to víťaz. Naozaj? To som rád. To je také požehnanie. Ďakujem.
Dobre, pozrime sa. Tentokrát chcem zmrzlinu. Je to všetko? Žiadny problém. Mám. Len premýšľajte o Ďalší. tom. No, mám tu jeden nápad. Nechám na teba trochu zasvietiť. Som ten zlatý chlapec. Beriem si kužel na výrobu zmrzliny. Čo tak žiari? Som slepý. Kde je môj mixér? Tu je. Nechám vložiť trochu paradajok. Čaj, teraz nejaké citróny, brokolica a všetko to zmiešaj. Dobre. Dobre. Vôňa nie je nič. Nalial som to do foriem. Dobre. Perfektné. Teraz to musím zmraziť. Ako to urobím? Babička, nechaj ma ti pomôcť. Máme tu tento sprej do mrazničky. Jej, ďakujem, ty si zlatka. Dobre. Teraz potrebujem túto mrkvu a musím v nej spraviť otvor na výrobu kornútka na zmrzlinu. Perfektné. Nalejme zmrzlinu. Aká zdravá desiata. A sú tu všetky farby. Vyzerá to ako semafor. Áno, máš pravdu. Toto je hrozné. Dobre, ale mám tento skvelý, jahodový, zmrzlinový kornút. Pozri na tú farbu. A tu je môj zlatý kornút. Nalievam trochu zmrzliny. Vyrobil si to? Za sestrim, nalejme si trošku zlatého síru. Áno. Voilà. Dokonalosť. Toto je dokonalé, pretože je to zdravé. No tak, šéfe, musíš súhlasiť. No, toto je jednoducho chutné. Čože? Už si hotový? Dobre, mám nápad. Natriem steny čokoládou a polejem ich mliekom. Áno, tento vedro má akurát veľkosť na zmrzlinu. Dobre, teraz časť s mliekom. Áno. Samozrejme. Trochu sirupu. Teraz všetko zmiešajme. Aha, a všetko zmrázme. Perfektné. Teraz je môj obrovský nanuk pripravený. Je taký ťažký. Hotovo, ségra. Dobrú chuť. Wow, aká veľká zmrzlina. Čo je toto za jednu? Trochu čudná zmrzlina? Dobre, najprv to skúsim. Foj. Čo je to? Ďakujem. Paradajky? Fuj, tie sa nehodia k zmrzline. Wow, no, ochutnám tento zlatý kornutok. Zmrzlina, taká chutná. Milujem jahody. Dobre, nechám sa zlákať touto obrovskou zmrzlinou. Jej, je super ťažká, ale je neuveriteľne chutná. Áno, obrovská zmrzlina vyhrala. Ja som vyhral? Hurá! Áno, áno, áno! Ako je to možné? Urobil som to zo